spolupracovať. Je to obyčajná PPP, čo tvrdia títo pajáci, ktorí bez toho, aby ma vyzvali, aby som dodržal nejaký zákon alebo nejakú vyhlášku, spravili zo mňa mrzáka. Hej, mrzáka. A ja by som im možno aj odpustil. Hej, lebo o tom, že mám zlomené 3 stavce, tak viem len niečo vyše roka, keď som absolvoval vyšetrenie v Londýne na špeciálnom zariadení, hej, ktoré zoskenovalo celú moju chrbticu a tam je pri správe lekárskej uvedené, menovaný má poškodené zlomené 3 stavce. Vedeli sme prečo. Prišiel za mnou, zobral ma a doviedol ma pred nastúpených asi 50 policajtov, emigračných dôstojníkov Veľkej Británie. Tam ma postavil pred nich a hovorí: vážení kolegovia, chcem vám predstaviť prvého občana, ktorý priletel do Veľkej Británie a chráni seba a hlavne aj vás pred nakazením. Hej, mal som na tvári plynovú masku, dal mi ju dole, zablahoželal mi a asi 50 policajtov mi zatriskalo. To bol úžasný pocit. Hej, keď priletíte do Londýna a sa tam policajti správajú ako k človeku. Hej, vôbec vás nebijú. Môžete si skúpiť. Keby som mal guľovnicu, tak ich striem jedného za druhým. Hej, nemusíte so mnou súhlasiť, ale tí, ktorí to prežili a nie sú medzi nami, tak sú mŕtvi a živých ostalo len niekoľko. A kvantum ľudí zomiera, ktorí uverili Zuzke Čaputovej, ktorá sa nelegálne stala prezidentkou. Vakcína je vaša sloboda. Vakcína vás oslobodí. Áno, oslobodí. Dobrý deň, volám sa Milan Horličan, narodil som sa v Liptovskom Mikuláši, momentálne bývam na Orave. Od roku 2003 žijem vo Veľkej Británii. Chcel by som rozpovedať príbeh pred covidom a po covide. Najtragickejší bol 12. december 2020, keď som bol na stanici v Bratislave, na hlavnej stanici, napadnutý policajtami Policajného zboru Slovenskej republiky, ktorí ma 2,5 hodiny masírovali pelendrekmi a kopancami v ich vyšetrovni na prvom poschodí a ktorí mi zlomili 3 krčné stavce C5, C6, C7 a tým pádom mám zablokovanú krčnú miechu, krčné nervy a stal som sa v podstate človekom, ktorý nič nedokáže spraviť rukami, svojimi prstami. Stal som sa invalidom. Pokiaľ som začal chodiť do základnej 9-ročnej školy, tak som žil u mojich starých rodičov na Kysuciach v obci Skalité. Potom som ako do 1. triedy začal chodiť v Liptovskom Mikuláši až do 5. triedy, kde sme sa presťahovali najskôr na Skalité na 1 rok a potom v
7. triede do Dolného Kubína, kde som navštevoval gymnázium, po gymnáziu vysokú školu, kde som prišuchol k športu. Z gymnázia som sa dostal na vysokú školu, konkrétne pedagogickú fakultu v Banskej Bystrici, kde som 4 roky študoval kombináciu telesná výchova, branná výchova. Boli sme skupina, ktorá jediná počas štúdia mala mozole na rukách, pretože tréningy, cvičenia na tých športových náradiach ani nemohli byť bez toho, aby sme mozole nemali. Po absolvovaní pedagogickej fakulty som nastúpil na základnú vojenskú službu do Dukly Banská Bystrica, kde som bol najskôr pripravovaný ako masér, nakoniec som nastúpil ako asistent trénera československej reprezentácie mužského biatlonu a tam v podstate som prežil jedný z najlepších mojich športových rokov. Malo to trošku aj takú nepríjemnú vec, že bolo na mňa podané ani nie je trestné oznámenie, ale že ma udal kamarát, že chcem ujsť na západ, tak som bol zatknutý vojenskou políciou, odsúdený na 25 rokov v 3. nápravnej výchovnej skupine na východnom Slovensku, kde som ale našťastie absolvoval, alebo mal pobyt len 2 mesiace, pretože som dostal od ministra vnútra Martina Dzúra podmienečné prepustenie, aby som sa mohol venovať tréningom zverencov, ktorí úspešne reprezentovali Československú republiku na olympijských hrách v Lake Placid. Pretože môj zverenec Peter Zelinka získal 6. miesto, tak som bol z výkonu trestu prepustený a potom som sa 3 roky venoval profesionálne biatlonu ako tréner mužskej reprezentácie Československa. Bol som odsúdený na 25 rokov 3. výchovno-nápravná skupina v Sabinove. Bola to jediná vojenská baza v Československu a moji zverenci poslali list ministrovi národnej obrany Martinovi Dzúrovi, kde ho žiadali, aby som mohol ich trénovať v príprave na olympijské hry v Lake Placid. Dostal som podmienečné prepustenie na to, aby som ich mohol trénovať s tým, že ak niektorý z mojich zverencov splní olympijský limit 6. miesto, že mi bude trest zrušený. Našťastie sa to stalo, pretože môj zverenec Peter Zelinka skončil na 6. mieste v behu na 20 kilometrov a po príchode z olympiády som bol prepustený z väzby a znovu som nastúpil ako tréner na miesto. Počas vojenskej základnej služby som začal vo veľkom sa venovať diskotékam, ktorým som pričuchol na pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici spolu s mojím kolegom Igorom Libom, keď sme začali robiť pre obyvateľov študentského domova diskotéky, potom sme začali robiť diskotéky vo V-klube ekonomickej fakulty v Banskej Bystrici pri Leninovom parku. Odtiaľ sme sa presunuli do Podlavíc, do kultúrneho domu a na Vojenčine som začal robiť diskotéky v rámci spolupráce s dievčatami zo strednej zdravotnej školy. Tam boli aj dokonca
prvé videodiskotéky v Banskej Bystrici na športovej hale. Keď som skončil svoj úväzok v armáde, nastúpil som pracovať ako kultúrny pracovník v klube mládeže v Podlaviciach. Odtiaľ som prešiel do Parku kultúry a oddychu a v podstate v Parku kultúry a oddychu som sa stal poloprofesionálnym diskjokejom, pretože viacej času som venoval diskotékam a usporiadávaním diskoték ako zamestnaniu. A potom, keď sa uvoľnilo pracovné miesto na Krajskom osvetnom stredisku, tak tam som nastúpil na pozíciu metodika pre oblasť diskoték a hudby, s tým, že tá oblasť hudby zaberala sa komplet všetkou hudobnou scénou, aká existovala. Od ľudových speváckých zborov, folklórne skupiny, hudobné skupiny ľudové, potom dýchovky, zborový spev, vážna hudba, populárna hudba, to boli skupiny populárnej hudby, amatérske a samozrejme najväčší môj záujem bol o diskotéky, pretože v tom čase bol veľký rozmach diskoték, jednalo sa o roky 1984 a ako metodik som pomáhal k rozvoju diskotékového hnutia na Slovensku, pretože bol som súčasťou poradných orgánov Ministerstva kultúry, ktorá mala na starosti diskotéky, ktorí zaoberali sme sa prípravou nových smerníc autorského zákona, vyplácania tantiem, možnosti, že diskotékári by pôsobili aj ako profesionáli, pretože dovtedy, aj keď sme sami brali, že sme profesionáli, tak sme boli len a len umelcami, ktorí mohli vykonávať svoju činnosť v rámci zaujímavej umeleckej činnosti. Nespadali sme po celý koncert, pretože po celý koncert spadali profesionáli. Potom prišiel rok 89, nežná revolúcia, všetko, čo sa týka kultúry, sa totálne zmenilo. Všetky podujatia sa začali organizovať po vlastnej línii, na vlastnú nohu. Ministerstvo kultúry prestalo financovať všetky zložky zaujímavé umeleckej činnosti. Prestali platiť pravidlá, prestali platiť skúšky, prehrávky, a myslím si, že to nebolo dobrý krok, pretože dneska je v tom úplný zmetok, nikto nevie, čo môže, každý robí po vlastnej veci, po vlastnej línii, není stanovené, ako sa vyplácajú autorské tantiemy, nikto nevie, kto sa hrá, kde sa hrá, ako sa hrá, nie sú žiadne pravidlá. Do tej doby v podstate, kto chcel robiť diskotéku, musel mať podanú žiadosť na odbore kultúry, či už obce, mesta, musel predložiť repertoár, aký bude hrať, a na základe toho sa vyplácali, alebo organizátor platil autorské tantimy. O tejto oblasti diskotékového hnutia, o tom by bola treba samostatnú reláciu natočiť, pretože pár minút to sa nedá vyrozprávať, pretože ja som diskotéky alebo pesničky na diskotékach púšťal už od roku 1972. Skončil som v roku 1994,
keď ma vykradli a ukradli mi komplet všetku moju zvukovú aparatúru. Po Nežnej revolúcii som bol ako jeden z prvých prepustený z krajského strediska, aj napriek tomu, že bol prísľub, že nikoho z nás neprepustia. Mňa prepustili, namiesto mňa po 2 týždňoch prijali 4 ďalších, ktorí robili to, čo ja som robil sám. Začal som ako súkromne podnikať, predával som svetelné zvukové efekty, hrával alebo púšťal pesničky na diskotékach, pokiaľ ma nevykradli v 94. roku. A potom jediná možnosť bola sa zamestnať, tak som začal pracovať vo firmách, ktoré sa zaoberali predajom svietidiel, vo firme Tomina Lúč alebo SLOS, kde som v podstate mal pomerne veľmi zaujímavé zákazky, aj realizácie, treba administratívne priestory riaditeľstva východoslovenských železiarní v Košiciach, Quantum Bank po Slovensku, Všeobecných úverových bank, treba realizoval som Slovenskú banku, hej. Potom veľa projektov, treba Slovenská sporiteľňa, kde dneska sídli v tej budove vedenie stredoslovenskej župy alebo VUCčky, hej. Tam som sa bol pozrieť pred 2 týždňami a tie svetlá, ktoré som navrhol, tie tam ešte stále sú. Potom som prišiel o prácu, lebo firmy nemali dosť zákaziek a našiel som inzerát, že sa hľadajú ľudia, ktorí by mali záujem ísť pracovať do Izraela. Bol som na pohovore, tak mi povedali, že áno. Išiel som tam ako masér. To, že som tam nebol masérom, to je vedľajšie, pretože tá firma v podstate naberala ľudí podvodne, len aby získala peniaze od nich, a keď nás tam doviezli do Izraela, aj to sme si museli všetko z letenky zaplatiť sami, tak nakoniec tá robota nebola a dokonca sa stalo tak, že taká vec, že cez mesto Banská Štiavnica prijali zamestnancov, ktorí naplnili 2 lietadlá, doviezli ich do Izraela, začali robiť a po 3 mesiacoch im nebola vyplatená mzda a keď im zamestnávateľ slúbil, že na ďalší deň im peniaze vyplatí osobne, tak v noci nabehla na tie ubytovne, kde boli ubytovaní, izraelská polícia, všetkých zatkla a deportovali. Že oni v podstate 3 mesiace robili zadarmo, bez peňazí. Ja som mal v podstate šťastie, že som pracoval pre iného majiteľa a vedeli sme, že bude tá razia, tak my sme boli mimo zamestnania a tam sa mi nakoniec podarilo naozaj získať aj prácu ako maséra a ako masér som tam zarábal, pretože nás platili v dolároch mesačne okolo 5-6 tisíc dolárov a vtedy bol dolár v kurze 60 korún. Bolo to obdobie od roku 2000 do roku 2002 a pretože už dcéra začala chodiť do školy a každý deň, keď som s ňou telefonoval, tak plakala, že ocko, je mi smutno, príď domov a tak som sa rozhodol, že sa vrátim na Slovensko a
keď bude zle, vedel som, kde môžem prísť a vedel som, kde budem mať dobre platenú robotu. Prišiel som na Slovensko a tam som sa zamestnal tiež ako masér a mesačne som tam dostával na výplatu 2000 korún. Pritom minimálna mzda bola okolo 4-5 tisíc. S tým, že majiteľka tvrdila, že mi to doplatí, nakoniec zrušila so mnou pracovný pomer a ja som medzi tým absolvoval špeciálny, nie že kurz, ale test na inzerát na miesto maséra na amerických lodiach s tým, že som vyhral, len ma neprijali, že som nevedel po anglicky. Tak som si povedal, dobre, tak keď mňa ste nezobrali ako maséra, že neviem po anglicky, tak ja pôjdem do Anglicka, naučím sa po anglicky. Tak som si zaplatil školu angličtiny vo Veľkej Británii, ktorá stála 85 000 korún. A keď som prišiel do Anglicka a začal som hľadať tie firmy, ktoré som mal uvedené, že sa tam mám u nich hlásiť, tak som zistil, že tie firmy už 5 alebo 10 rokov neexistujú. Že to bola len snaha o to, ako získať odo mňa 85 000 a ostal som na ulici. Zaplatil som si ubytovanie na 2 týždne a potom som mesiac býval v parku ako bezdomovec. Mal som spacák, bol som dohodnutý s policajtmi, že na takom a takom mieste vždycky večer o 8 prídem a o 6 odtiaľ musím odísť. A tak som to v podstate robil, pretože každý deň som sa snažil nájsť si nejakú robotu, len všade. Nevieš po anglicky, tak ťa nepríjmeme. Keď budeš vedieť po anglicky, tak sa vráť a budeš mať robotu. Keď som niečo chcel vyriešiť, tak mal som slovník slovensko-anglický, napísal som si text, preložil ho do angličtiny a prišiel som do firmy, predložil, každý sa zasmial, kývol rukou, že dobre, na budúce. Takto sa mi podarilo treba zohnať ubytovanie v Londýne, kde som prišiel do kancelárie, ktorá ponúkala ubytovanie a pani hovorí, dobre, tak aké chceš ubytovanie? Ja som napísal, že viem o ubytovaní za 6 libier za noc s raňajkami. Hej. Tak začala sa smiať, že odkiaľ to mám. No, že z internetu od nás, zo Slovenska. Nakoniec bola taká milá, hej, dá sa povedať, ukecal som ju mojou plynulou angličtinou, že naozaj našla ubytovanie, kde som platil 6 libier za noc s raňajkami. Lenže mal som to len na 2 týždne a po 2 týždňoch, keď mi došli peniaze, tak býval som v tom Hyde Parku, ale tiež sa mi zase podarilo zohnať kamaráta. No viete ako, hovorí sa, keď človek chce, tak nájde, hej. Takže našiel som jedného Brazílčana, ktorý mi ponúkol možnosť, že môžem bývať v jeho byte, ktorý on prenajíma, s tým, že pretože nemám peniaze, že mu zaplatím, keď zarobím. Tak som si našiel robotu, to bola super. Vtedy bola v tom 2003 roku minimálna mzda vo Veľkej Británii 3 libry. Libra v prepočte stála 75 korún na hodinu. A ja som si našiel robotu, kde som zarábal
12 libier na hodinu. A mojou úlohou bolo ráno vyfacovať ťažké kladivo a tým kladivom 8 hodín rozbíjať nábytok. Robil som to len 2 dní a za tie 2 dní som mal peniaze na 2 mesiace, že som mohol bývať v pohode. Hej? A medzi tým som si našiel cez jednu agentúru robotu a cez tú agentúru som robil 12 rokov, kde som robil v hoteloch, v kuchyniach, na recepciách. Potom ma hotely zamestnali samostatne už na zmluvu a v tom čase z dôvodu, že som moc nebol v oku v vedeniu jedného hotela, tak ma začali šikanovať, slušne povedané, a v tom období šikany som dostal 4 srdcové infarkty a po 4. srdcovom infarkte sa lekári rozhodli, že mi budú implantovať srdce. Ja som sa spýtal, je to treba? Áno, pokiaľ chceš ďalej žiť, treba. A hovorím, a iná možnosť není? No tak našla by sa, ale musí sa ty rozhodnúť. Hovorím, tak povedzte čo, že namiesto srdca mi dajú srdcový stimulátor. Tak som povedal, super, beriem. Srdcový stimulátor alebo stimulátor mám od 1. októbra 2015. Už to bude na budúci rok 10 rokov. A jeho zásluhou som tu. Pretože keby som ho nemal, tak už tento svoj príbeh vôbec nerozprávam. Otázka, že ako je to možné, že som prežil 4 infarkty. Sám neviem. Ale tie infarkty som dostal z toho šikanovania, pretože keď robíte 12 hodín v noci od 8 večer do 8 ráno a niekto stojí nad vami a vás šikanuje, musíš toto spraviť, čo sa nedá spraviť. Keď chceli po mne, aby som vyčistil sklo, kde bol škrabanec, tak to sa nedá. Hej. A v podstate z tých stresov, ktoré som prežíval, tak som chytil 4 infarkty, hej, a po 4. to vždy som chytil v robote, keď musela prísť záchranka, namiesto mňa nastúpil kolega a po 4. infarkte lekár hovorí, musíme niečo spraviť, ak chcete žiť, aby ste žili, musíme vám transplantovať srdce. Nakoniec sme sa dohodli, že nebudú transplantovať srdce, ale že mi implantujú srdcový stimulátor od 1. októbra 2015 a jeho zásluhou som tu. Bol som 2 roky som nepracoval, pretože som nebol schopný a posiloval som, cvičil som, aby som sa dostal do formy a po 2 rokoch som sa dostal zase k ďalšiemu inzerátu, kde reštaurácia ponúkala prácu. Tak som tam zavolal, išiel na konkurs a hneď po konkurze mi hovorí šéf kuchár, že je ako spokojný s tým, čo som hovoril, čo som ukázal, čo viem robiť, že kedy môžem nastúpiť. A ja sa na ňo pozriem a hovorím, treba sa aj teraz okamžite. On sa zasmial, hovorí, nie, dobre, dohodneme sa. Prišiel som o 2 dní, prišiel som so všetkými papiermi, podpísali sme kontrakt,
veľmi zaujímavý. Bola to talianská reštaurácia, ktorá má sídlo v Miláne, v Taliansku. Pobočku vedenia bola vo Veľkej Británii a v Londýne priamo bolo 6 reštaurácií. A ja som ako kuchár, odborník, špecialista na morské produkty, varil v Michelin 5 reštauráciách. Niekedy týždeň v jednej, týždeň v druhej, alebo každý deň v inej. Ale to bolo jedno, pretože veľmi dobre platili, mal som veľmi dobré benefity, mohol som chodiť na podujatia, na koncerty, do divadla, na rôzne vystúpenia a mal som peniaze, z čoho som si to mohol platiť. Lebo dovtedy, aj keď som robil v hoteloch, tak som mal vždy len minimálnu mzdu, ktorá z 3 libier maximum dosiahla v tom roku 2020 bola okolo 14 libier. Teraz je to úplne iné. A vtedy v podstate prišiel COVID vo Veľkej Británii. Tiež bolo všetko zavreté. Nikde sa nerobilo. Ale nebolo to také tvrdé, ako to bolo na Slovensku. Prečo to bolo tvrdé? Z jednoduchého dôvodu. Pretože ľudia mohli chodiť do obchodu, mohli si nakúpovať, čo chceli. Istý čas ešte boli otvorené aj divadlá. Filmy sa mohli chodiť pozerať do kín. A na Slovensku nastalo obdobie, keď ľudia bez toho, aby mali papier, že sú negatívni, tak nemohli prejsť ani z ulice na druhú stranu cez cesty. Ja som sa v decembri 2020 dostal na Slovensku a môj príbeh invalidity sa začal 12. decembra 2020. Lenže pri tom, čo sa predtým udialo, sa treba tiež pozastaviť. Som absolvent pedagogickej fakulty, kombinácia telesná výchova, branná výchova. Mám štátnicu zo zbraní hromadného ničenia z biologických a radiologických zbraní. Takže viem, čo musím spraviť, aby som sa chránil proti biologickým zbraniam. V roku 2019 všetky médiá na svete, vrátane Slovenska, tvrdili, že v Číne unikla biologická zbraň a potom sa to zmenilo, že nakazeného netopiera zjedla mačka a tá nakazená mačka, že ju začali predávať v Číne na trhu, čo v podstate mačky sa tam bežne predávajú ako mäso na prípravu jedál. A nakoniec z toho bol ani jedno, ani druhé a stal sa celosvetový problém, ktorý bol vírusom. Z dôvodu, že som mal štátnicu z biologických zbraní, tak som si zabezpečil plynovú masku vojenskú M10 s bojovými filtrami a táto plynová maska
je doteraz hodnotená ako najlepšia plynová maska vyrobená na svete, ktorá ochráni človeka pred biologickou zbraňou. A začal som s ňou v tej maske chodiť na nákupy do obchodu, cestovať, chodiť na verejné zhromaždenia. Jediný problém bol ten, že som ju nemal so sebou 12. decembra 2020, pretože celý čas som mal na svojej tvári nasadené rúško, lekárske rúško, a mal som to rúško nasadené, aj keď som si prišiel kúpiť lístok na vlak. Od začiatku pandémie, ktorá bola vyhlásená v roku 2020, som žil vo Veľkej Británii, kde bez problémov som sa mohol pohybovať v dopravných prostriedkoch, chodiť po ulici, chodiť na nákupy, pretože mal som doklad od lekára, že mám problémy s dýchaním, že nemôžem mať zakryté dýchacie cesty, a v prípade, že som potreboval mať rúško a bol som na železničnej stanici, tak na železničnej stanici rozdávali cestujúcim bezplatne rúško. Keď začala pandémia v roku 2020 v celom svete, tak ja som, keď pandémia začala, tak som žil vo Veľkej Británii, hej, a v tom čase nebol problém, pokiaľ som mal doklad od lekára, že mám problémy s dýchacími cestami, nemať rúško na tvári. Nemusel som to mať v obchode, v dopravnom priestore alebo na ulici, a toto bolo v Londýne. Lenže na Slovensku to fungovalo úplne ináč. Tam bez toho, že by ste mali nasadené rúško na tvári, ste nemohli výjsť ani z vlastného bytu a dostať sa na ulicu. Lebo tak bolo všetko nastavené, že bez rúška ani krok. Ja som dokonca mal doklad vypísaný od môjho lekára tu vo Veľkej Británii s tým, že nemôžem nosiť rúško, a keď som sa tým dokladom preukázal policajtom na Slovensku, tak sa ma všetci vysmiali, že u nich toto neplatí. Ako nemôže platiť lekársky doklad niekde, keď na celom svete ten lekársky doklad platí? Na Slovensku to ale tak platilo. Hej. Na Slovensku bez rúška ani krok. A z dôvodu, že som mal vyštudovanú kombináciu branná výchova a vedel som, ako sa treba chrániť proti biologickým zbraniam, lebo ja som stále tvrdil, že sa jedná o biologickú zbraň, tak som sa po Slovensku pohyboval, že som mal na tvári nasadenú plynovú masku M10. Či to bolo vo vlaku, v autobuse, alebo na rôznych zhromaždeniach. Dokonca, keď bolo celoslovenské zhromaždenie proti podmienkam, za akých sa dalo pohybovať na Slovensku pred prezidentským palácom, hej, tak som cestoval z Oravy do Bratislavy rýchliku, a keď ma prišli kontrolovať policajti, ktorí robili kontrolu celého vlaku po odjazde z každej stanice, tak sa všetci fotili so mnou, pretože tvrdili, že doteraz ešte nikoho nevideli,
kto sa v plynovej maske chráni proti biologickej zbrani. Ja som to robil a je veľa fotografií, ktoré to môžu potvrdiť. Lenže toho dňa 12. decembra 2020 z dôvodu, že som chcel ísť na toto protestné zhromaždenie a mal som čas, tak som išiel navštíviť burzu starých kníh, rôznych starých vecí, ktorá sa konala v Bratislavskej tržnici. Tá sa koná aj teraz, v roku 2024, každú sobotu. A ja som si chcel niečo kúpiť, mal som vybraté veci, len jeden pán, od ktorého som si kupoval gramofónovej platne, hovorí, ja mám ešte internetovú stránku, tam si môžeš ešte vybrať veci, o ktorých si spomínal. Tak som sa s ním dohodol, že nič si nekúpim, ale že si to objednám cez internet. A môžem povedať, že som spravil dobrý krok, pretože keby som to nespravil, tak o všetky tie veci prídem. Boli by rozbité. Od bratislavskej starej tržnice, ktorá je vedľa námestia SNP, vedľa budovy Poľského kultúrneho strediska, som išiel pešo na stanicu, lebo som nevedel presne, kedy mi ide vlak. A cestou som naďabil na protestné zhromaždenie pri prezidentskom paláci, ale to nebolo to, na ktoré som ja chcel ísť. To bolo zhromaždenie, ktoré organizovala Kotlebová strana, a boli tam policajti, boli tam priaznivci, ale všetko sa nieslo v mierovom duchu. Rečníci rečnili, protestujúci zatlieskali alebo zapískali a policajti dávali pozor, či sa nerobia nejaké protesty, ktoré nespadajú alebo nemali by byť. Odtiaľ som si sadol na autobus, s rúškom na tvári, dostal som sa na hlavnú stanicu a išiel som si kúpiť cestovný lístok na vlak, na Oravu. Pani, ktorá lístky predávala pri okienku, hovorí, ale ja nerozumiem, že kde chcete ísť. Skúste si dať rúško dolu. Tak som si dal rúško dolu, a hovorí, no vidíte, teraz vás dobre počujem, kde chcem ísť. Tak som povedal, že chcem ísť si kúpiť lístok na najbližší vlak do Oravského Podzámku. Hovorí, no dobre, teraz vám za chvíľu ide. Tam som si kúpil lístok, ten zľavnený pre dôchodcov, a pre istotu som si kúpil ešte miestenku, aby som si mal kde sadnúť. A tá miestenka je dokladom o tom, že presne kedy sa tá udalosť, ktorú chcem popísať presne, stala. Stala sa o 14. hodine, pretože doklad, ktorý mám, svedčí o tom, že mne bol lístok stiahnutý z mojej bankovej karty o 14:07. A pani mi hovorí, no ale musíte teraz rýchlo bežať, lebo o 3 minúty vám odchádza rýchlík do Košíc. Tak som sa rozbehol, zobral lístky, rozbehol sa, len som počul, kde máš rúško? Viete, maximálne som sa vždycky snažil dodržiavať zákony alebo nariadenia. A v zákone o policajnom zbore je konštatované, že keď chce policajt niekoho upozorniť, že neplní nariadenie alebo nepostupuje podľa zákonu, musí povedať, občan,
porušujete taký a taký zákon podľa paragrafu toho a toho, hej, alebo takéto a také nariadenie. Nič také som nepočul, lebo keby povedali, občan, porušujete vyhlášku ministerstva zdravotníctva, nemáte ruško, tak ja si ho nasadím, veď som ho mal prichytené na ruke. Hej. A namiesto toho som len počul, kde máš ruško? Keď som zvihol ruku s mojím ruškom na ruke, hej, tak som len cítil tupý úder na krku, hej, v zadnej pasáži a padol som na zem. Okamžite na mne ležali 3 alebo 4 policajti, mal som vytočené ruky, že som nemohol s nimi hýbať, ale len som počul, kde máš doklady? A z dôvodu, že pokiaľ občan nemá doklad totožnosti, tak sa môže preukázať tým, že nahlási svoje meno, priezvisko, dátum narodenia, rodné číslo a adresu trvalého bydliska. Všetko som spravil, hovorím. Volám sa Milan Horličan, narodený v januári 1956, rodné číslo bla bla bla, adresa trvalého bydliska Dolný Kubín. Hej, totálne to ignorovali. Kopali do mňa, ty ešte sa nám aj vysmívaš, nechceš predložiť doklad. Ako môžem predložiť doklad, keď ho mám vo vrecku a mám vytočené ruky a vy na mne ležíte a nemôžem sa do vrecka dostať? Ty si ešte vulgárny. Prepáčte, ale keď nemôžete dýchať, dusíte sa a niekto do vás kope a bije vás obuškom, tak mu predsa nepoviete, búchaj ešte viacej. Chcem sa ti poďakovať, že si taký mierumilovný, že si mi nedal služku na krk, ale ma len pelendrekom mláčiš po krku, po chrbte. Hej. Ja som si odtedy necítil nič na svojom tele. Oni ma chytili za vlasy, hej, napriek tomu, že cestujúci, ktorí tam stáli, protestovali proti tomu, čo robia na mne, hej, tak ešte aj mnohí cestujúci dostali pelendrekom. Prevažne to boli staré ženy, ktoré išli v sobotu po robote domov. Tak prestali protestovať. Chytili ma za vlasy, ťahali po zemi asi 200-300 metrov a keď prišli ku schodom na policajnú vyšetrovňu, ktorá je na prvom poschodí na Bratislavskej hlavnej stanici, dostanete sa tam asi takých 30 schodov, musíte vyjsť, hej, tak ma chytili za ruky, za nohy, rozhýbali a hodili. Nie, že by ma podopreli, aby som vyšiel po svojich. Rozhýbali a hodili. Keď som dopadol na zem, tak znovu to spravili. Až pokiaľ ma nedohádzali na vyšetrovňu policajného zboru. Tam ma v podstate začali mlátiť hlava, nehlava. Bránil som si len hlavu, aby mi v podstate nejak neublížili viacej. Hej. Vyzliekli ma do slipov, medzi tým som sa počúral, hej, otvorili okno. Vonku bolo to 12. decembra 2020. Vonku bolo -20. Ja počúraný, hej, vyzlečený, som ležal a oni ma mlátili. Keď som ich prosil, aby prestali, tak sa smiali. Hej. Keď som im povedal, že nemôžem dýchať, hej, že mám pacemaker, tak ma otočili a priamo do miesta, kde mám nainštalovaný pacemaker, tam ma kopali. Hej, a smiali sa. Ty už ani záchranku nepotrebuješ. Tebe rovno budeme volať pohrebnú službu, čo aj spravili. Hej. Keď prišla ku mne záchranka, hej, tak lekárovi povedali, tohoto ani nevybavujte, pretože je to fašista. Na základe čoho ma
špecifikovali, že som fašista. Pretože som mal reklamné letáčiky a nálepky Kotlebovej strany. Hej. Prepáčte, ja mám letáky od roku 1980, od roku 1989, ako bola nežná revolúcia všetkých politických strán, ktoré sa zúčastnili volieb v Československu a potom v Slovenskej republike. Hej. Ale Kotlebu som nemal, tak som si zobral. A za to, že som mal letáky, hej, tak som bol fašista. Prepáčte, to je choré. Hej. O 4:00 hovoril, bol som tam na tej vyšetrovni, kde ma mlátili, lepšie povedané, dávali mi odbornú masáž, bez toho, aby mali nejaký masážny kurz. Hej. Od 2:00 po obede do 4:00 hodiny po obede, keď skončila ich služba, o 4:00 odovzdávali službe, ktorá nastupovala o 4:00 po obede. Hej, oni zbalili svoje veci a odišli. Tí policajti, ktorí nastúpili po nich, ma zobrali, poutierali do sucha, umyli, dali mi napiť čaj, hej, obliekli ma a povedali, že môžem odísť. Ja som sa ale dožadoval správy o tom, že som bol zadržaný a oni mi povedali, že taká správa neexistuje. Hej. Ja to môžem teraz úplne poprieť, pretože tento rok, hej, som dostal do rúk, keď som bol osobne zistiť, či taká správa existuje na policajnej stanici v Bratislave, na hlavnej stanici, tak mám tu úradný záznam. Úradný záznam zo dňa 12.12.2020 o 14:06. Hej. Kde príslušníci nadporučík Aleš Heteš, nadporučík Vladimír Ďurišin, nadporučík Miroslav Hamran, nadpráporčík Radislav Jajcaj, podpráporčík Ladislav Vóc spísali zápisnicu alebo úradný záznam, ktorý som ja ako vyšetrovaný alebo zadržaný vôbec nedostal, vôbec som ho nepodpísal, kde tvrdia, že som ich ja napadol, že ja som bol vulgárny, že odmietol som s nimi spolupracovať. Je to obyčajná PPP, čo tvrdia títo pajáci, ktorí bez toho, aby ma vyzvali, aby som dodržal nejaký zákon alebo nejakú vyhlášku, spravili zo mňa mrzáka. Hej, mrzáka. A ja by som im možno aj odpustil. Hej, lebo o tom, že mám zlomené 3 stavce, tak viem len niečo vyše roka, keď som absolvoval vyšetrenie v Londýne na špeciálnom zariadení, hej, ktoré zoskenovalo celú moju chrbticu a tam je pri správe lekárskej uvedené, menovaný má poškodené zlomené 3 stavce. Hej. Pred 2 týždňami som prvý raz v živote videl, ako vypadá zlomený stavec. Nie 1, ale 3, pretože neurolog
v nemocnici v Londýne mi ukázal zábery z tohto CTčka. Hovorím, keby som nebol mrzák, tak možno by som týmto darebákom, hajzlíkom, ktorí sa vydávali za členov policajného zboru Slovenskej republiky, ktorí možno ešte slúžia v zbore, hej, tak by som im odpustil. Ale ja im toto neodpustím, lebo spravili so mňa mrzáka. Ďalšia vec je tá, som nesmierne rád, že patrím do skupiny ľudí, ktorých polícia atakovala, mlátila a mám tú možnosť, že voniam fialky od kvietkov, ale 30 000 občanov Slovenskej republiky už takú možnosť nemá, pretože sú mŕtvi a ku mnohým úmrtiam pomohli aj títo hajzli, ktorých som prečítal. A pevne verím, hej, že budú za to, čo spravili mne alebo ďalším ľuďom na Slovensku počas covidu, pandémie, že budú totálne potrestaní. Nič iné si neprajem. Po 4. hodine, keď sa vymenila nová služba, tá sa o mňa postarala, umýla ma, poutírala, dala mi čaj napiť, aby som sa trošku zohrial, obliekla ma a z dôvodu, že už u mňa bol lekár, ktorý mi niečo pichol, neviem čo, pretože som nedostal ani od lekára, od záchranky doklad o tom, že som bol vyšetrovaný záchrannou službou, hej, tak som sa tej smene poďakoval, hej, a dobitý som si objednal taxík a taxíkom som sa odviezol na urgentný príjem na Kramároch v nemocnici, kde som bol vo večerných hodinách vyšetrený s tým, že konštatovali, že nemám žiadnu pohmoždinu ani zlomeninu, hej, a po vyšetrení som išiel späť ďalším taxíkom naspäť na stanicu železničnú, odkiaľ som chcel pokračovať ďalej. Problém bol aj ten, že keď som prišiel na Kramáre, tam ma bez toho, aby som absolvoval testovanie, hej, nechceli ako zobrať na vyšetrenie, hej. Tak po dlhom hádaní som pristúpil na to, že ma otestovali, pošpárali v nose, hej, bol som našťastie negatívny, tak ma lekár vyšetril, absolvoval som aj rentgen, či nemám nejakú zlomeninu, čo som nemal, len s tým, že som lekára upozornil, že do skeneru nemôžem, pretože mám pacemaker, srdcový stimulátor. Potom som si kúpil lístok na bratislavskej stanici na lehátkový, alebo lepšie lôžkový vlak do Humenného a ním som sa dostal do Kráľovian a v Kráľovanoch ďalším vlakom, ktorý išiel okolo 4. hodiny ráno, som sa dostal do Dolného Kubína, kde som znovu absolvoval celé lekárske vyšetrenie. Hej, mám ambulantný doklad o vyšetrení v nemocnici na Kramároch, ambulantný doklad o vyšetrení z pohotovosti v Dolnom Kubíne, hej, kde sa konkrétne píše, že menovaný prišiel na základe toho, že cíti nejaké zranenia po
policajnom zákroku v Bratislave. 13. decembra 2020 som sa dostal domov a v útorok 15. som prišiel na okresnú prokuratúru v Dolnom Kubíne s tým, že ma neprijali, napriek tomu, že som sa dožadoval, že chcem podať trestné oznámenie, a neprijali ma z toho dôvodu, že už na Slovensku platila vyhláška, ktorá nedovolovala občanom navštevovať žiadne štátne inštitúcie, hej, tak ma odmietli prijať na okresnej prokuratúre v Dolnom Kubíne, len mi povedali, že môžem napísať mailom. Lenže stala sa nepríjemná vec, to bolo v útorok, a vo štvrtok záchranná služba z Dolného Kubína prišla na urgentný telefonát ku mne, pretože som sa veľmi zle cítil, s tým, že ma otestovala, či mám nákazu alebo nie. Vyšli výsledky negatívne, naložili ma, a pokiaľ sme prišli do nemocnice v Dolnom Kubíne, to je asi 10 minút, tak pri vstupe na urgentný príjem ma znovu testovali a tam som už bol pozitívny. A rovno ma odviezli na oddelenie, ktoré bolo špeciálne zriadenie ako vybavené pre tento problém, kde mi bola nasadená liečba, kde som 5 týždňov bol na kyslíku. Hovorím 5 týždňov na kyslíku. Ničím ma neliečili, žiadnymi liekami, len som pil horúci čaj s citrónom. A keď nebol k dispozícii citrón, tak v tom čaji bol rozpustený vitamín C. Zopár razy som sa aj pochytil slovne s primárom daného oddelenia, ktorý nakoniec, keď ma prepúšťal, hovorí: prepáčte, pán Horličan, mali ste pravdu. Hej. Potom som v podstate, ešte keď som prišiel domov, som ležal 2 týždne doma, nevychádzal som nikde. Keď som niečo potreboval kúpiť, tak mi to kúpili. Hej. Po telefóne ja som im peniaze položil pred dvere a oni mi to položili ku dverám a ja som si to zobral. Asi po niekoľkých týždňoch som sa dostal konečne naspäť do Veľkej Británie, čo boli veľké problémy, pretože kto chcel cestovať z jedného štátu do druhého, tak musel mať medzinárodný doklad o tom, že bol vyšetrený a že je negatívny. Ja som mal kúpenú letenku z Viedne, pretože Bratislava vôbec nelietala, len z Viedne. A mal som aj papiere, že som negatívny, len pri odbavovaní na letisku zistili, že áno, som negatívny, ale že do Veľkej Británie lietadlo priletí 10 minút po termíne, dokedy som mal platný certifikát. Tak ma nezobrali na palubu, musel som si kúpiť nový lístok, hej, a o týždeň neskôršie letieť. Lenže to bola veľmi zaujímavá cesta. Letel som bez rúška, ale mal som na tvári
opäť plynovú masku M10. Nebol problém, prijali ma na palubu, usadili ma, hej. Priletel som do Londýna na letisko Stansted, hej, a keď ma videl emigračný dôstojník, ktorý prijímal cestujúcich, ktorí vstupovali alebo prichádzali do Veľkej Británie, tak dal avízo svojmu náčelníkovi smeny. Ten pozostavil výkon prijímania cestujúcich, hej, nevedeli sme prečo, prišiel za mnou, zobral ma a doviedol ma pred nastúpených asi 50 policajtov, emigračných dôstojníkov Veľkej Británie. Tam ma postavil pred nich a hovorí: vážení kolegovia, chcem vám predstaviť prvého občana, ktorý priletel do Veľkej Británie a chráni seba a hlavne aj vás pred nakazením. Hej, mal som na tvári plynovú masku, dal mi ju dole, zablahoželal mi a asi 50 policajtov mi zatriskalo. To bol úžasný pocit. Hej, keď priletíte do Londýna a sa tam policajti správajú ako k človeku. Hej, vôbec vás nebijú. Môžete si skúpiť piť alebo sa najesť. Hej, na Slovensku to vôbec nebolo. Hej, pokiaľ som prišiel do potravín a nemal som doklad, že som negatívny, tak ma ani nepustili. Hej. To je strašné, čo sa dialo. Hej. A ľudia, ktorí to nariadili a ľudia, ktorí to plnili bez toho, aby sa nad tým zamysleli, či to má význam alebo nie, hej, tak nie sú potrestaní. To nemôžeme dovoliť, aby ľudia, ktorí toto robili, neboli potrestaní. Hej. V éteri, v médiách bola informácia, že treba dať na tieto činy, skutky generálnu amnestiu. Akú amnestiu? Za to, že zavraždili 30 000 ľudí? Amnestovať vrahov? To nikto nepochopí, kto niečo takéto prežil. Hej. Keby som mal guľovnicu, tak ich z tým jedného za druhým. Hej, nemusíte so mnou súhlasiť, ale tí, ktorí to prežili a nie sú medzi nami, tak sú mŕtvi a živých ostalo len niekoľko. A kvantum ľudí zomiera, ktorí uverili Zuzke Čaputovej, ktorá sa nelegálne stala prezidentkou. Vakcína je vaša sloboda. Vakcína vás oslobodí. Áno, oslobodí. Od toho, že nebudete môcť byť so svojou rodinou, s vašimi príbuznými, manželkami, súrodencami, rodičmi, deťmi. Hej, pretože čo sa robilo? Deti nemohli navštíviť rodičov. Rodičia nemohli navštíviť svojich rodičov. V domovoch dôchodcov sa očkovalo bez toho, aby sa vyšetrili ľudia, či vôbec môžu byť očkovaní. Ľudia, ktorí mali problémy so srdcom, s dýchaním, hej, boli cukrovkári, dostávali varu, ktorá ich zabila. Treba toto všetko vyšetriť. A tých, ktorí to robili, tvrdo potrestať. To sa nedá odpustiť, nehnevajte sa. To sa nedá. Veľa vecí som odpustil ľuďom, ktorí mi ublížili. Hej. Aj tomu, čo som
dostal 25 rokov v Basi, v Sabinove. Mne sa toto uľavilo, ale týmto darebákom hajzlom neviem odpustiť, neviem. Ani na smrtenej posteli sa mi to nepodarí. Hej. Ďalšia vec. Hej. Keď sa to trošku ukludnilo, prečo im máme odpustiť, keď oni ublížili ľuďom, ktorým nemali ublížiť, mali im pomôcť. Lekári, ktorí mali pomôcť liečiť ľudí, tak ich zabíjali. Tu mám doklad. Presný dátum je 9. novembra 2022. Dneska je 27. oktobra. 27. oktobra 2024. Doklad spred 2 rokov, ktorý som podal trestné oznámenie. Do dnešného dňa nemám výsledok. Hej, mám len výsledok o tom, že trestné oznámenie prijala Krajská prokuratúra v Bratislave. Hej. Číslo tohto upovedomenia je 4 veľké K malé N 247 lomeno 22 lomeno 1100 -3. Hej. Žiadne vyjadrenie, ako to dopadlo. Hej. 2 roky stará vec. Hej. Bol som tento rok niekedy v marci na generálnej prokuratúre. Hej. Kde som sa domáhal vyšetrenia na inšpekcii policajného zboru. Tu mám doklad, záznam, alebo lepšie povedané, zápisnica o trestnom oznámení, ktorá bola podaná na generálnej prokuratúre Slovenskej republiky, trestný odbor, dňa 5.9.2024 o 12. hodine pod číslom rímska štvorka lomeno klasická štvorka veľké G malé N medzera 202 lomeno 23 lomeno 1006 1000,6, hej, kde som podal druhé trestné oznámenie na generálnej prokuratúre, hej, o tom, že sa nič v tomto prípade nekoná. Hej. Chápem. Bolo to podané pred mesiacom. Hej. Že je teoreticky ešte čas. Počas spisovania tejto zápisnice som mal možnosť nahliadnúť do celého mojeho spisu, ktorý je uložený na generálnej prokuratúre v Bratislave, kde som videl dokumenty, ktoré som ja generálnej prokuratúre neposkytol. Boli tam fotografie z mojej facebookovej stránky Milan Horličan, kde som bol odfotený v plynových maskách. Hej. Do dnešného dňa nebolo vysvetlené prečo, ani nebolo prístupné nahliadnúť do tohto spisu, ktorý pojednáva o mne. Hej. Bol som cez generálnu prokuratúru som podal sťažnosť na inšpekciu policajného zboru,
Predtým som podal sťažnosť na postup policajného zboru, ktorú riešila inšpekcia policajného zboru v Bratislave. Osobne som prevzal zápisnicu z tohto šetrenia, ktorú momentálne ale pri sebe nemám. Hej. A v tej zápisnici, ktorá pozostáva okolo 9 strán písaného textu, sa konštatuje, že skutok, na ktorý som sa ja dožadoval, že sa v skutočnosti nestal, hej, že študovali dokumenty na inšpekcii policajného zboru z bezpečnostných kamier, z bezpečnostnej kamery, ktorá je v miestnostiach policajného zboru v Bratislave na hlavnej stanici. Sú tam uvedené v tej správe inšpekčnej služby veci, ktoré rozprávajú policajti, ktorí v ten deň slúžili. Aj týchto 5, čo som uviedol. Ja hovorím, počas zákroku, ktorý polícia robila na moju osobu, sa policajného zákroku zúčastnilo minimálne 10 až 15 ľudí. Mnohí neboli ani v policajnej uniforme, boli v civile, nemali ani pásku, že sú ako členmi polície, nemali dokonca ani nasadené ochranné rúška. A oni mňa napadli, keď som bežal na vlak, ktorý mi odchádzal o 2 minúty z 3. nástupišťa. Výťah vtedy ešte vôbec neexistoval v Bratislave na hlavnej stanici. Takže cestujúci, ktorí cestujú v Bratislave, tak veľmi dobre vedia, koľko času to zabere, pokiaľ sa zdravý človek, behom dostane z hlavného nástupišťa na 3. nástupište, odkiaľ odchádzajú vlaky z Bratislavy do Košic alebo do Trnavy, do Trenčína a Žiliny. Hej, kde som ja musel odísť. Hej. Ako to pokračovalo ďalej? Hovorím, 13. decembra som bol v Dolnom Kubíne na vyšetrení. Zápisnicu z toho vyšetrenia aj s CD diskom, kde sú napálené všetky moje vyšetrenia, ktoré som absolvoval na rentgenoch, pretože aj tam mali odo mňa informáciu, že nemôžem ísť do skenera. To napálené CD bolo odovzdané osobne na podateľni v Bratislave minulý mesiac. Hej. Takže to bolo 13. decembra. 15. som bol na okresnej prokuratúre, ktorá ma neprijala, pretože platil zákaz vstupu do všetkých štátnych inštitúcií, hej, na mestský úrad, do poisťovne, do bank, na prokuratúru. Ani k lekárovi sa už nedalo ísť, pretože lekári vyšetrovali len cez telefón. Hej. Takže to bolo v útorok 15. a 17. som telefonoval, aby prišla záchranka pre mňa, a keď mňa doviezli do nemocnice, tak som mal COVID. Hej. A bol som liečený na COVID. Čo chcem s tým robiť? O tom, že mám zlomené 3 stavce zablokovanú krčnú miechu, viem rok. Čakám na odborné vyšetrenie, aby som sa dostal na operáciu, hej, pretože neurolog konštatoval, že tie výsledky, ktoré sú na tom CD-čku, tak už sú staré, že potrebujú vedieť najnovšie informácie. Bol som minulý týždeň na vyšetrení z dôvodu, že tam lekár neuviedol, že mám srdcový stimulátor,
tak museli zastaviť vyšetrenie, lebo ja môžem ísť na vyšetrenie len pod kardiologickým vyšetrením alebo doprovodom kardiológa, ktorý bude sledovať, čo sa vôbec stáva alebo čo sa robí s mojím srdcovým stimulátorom. Teraz minimálne 2-3 týždne musím počkať, pokiaľ bude nejaké nové vyšetrenie. Tým pádom aj operácia sa odkladá, pretože som mal byť v novembri operovaný, tak bude možno až o rok. Hej. A čo chcem ďalej robiť? Budem všetkými možnými prostriedkami robiť to, aby sa tí ľudia, ktorí sú za tento stav na Slovensku zodpovedali pred tribunálom. Hej, aby o tom nerozhodovali lekári, ktorí majú pochybné lekárske tituly, ktorí získali lekársky titul za peniaze. Konkrétne doktor Sabaka. Doktor Sabaka sa už v roku 2020 vyjadroval o tom, hej, že ako sa treba liečiť, že si treba dávať včeličky. Človek, ktorý dostal titul na imunológiu až v roku 2022. Ako môže byť takýto doktor odborník, hej, keď sa vyjadroval o niečom, čo nemal ani šajnu. Hej. A pre mňa není problém pricestovať na Slovensko a prísť na demonštráciu. A tam to všetko toto znovu opakovať. Lebo hovorím, dá sa odpustiť. Ale nedá sa odpustiť vrahom, lekárom, ľuďom, ktorí toto nariadovali, ktorí dávali výhlášky, nezmyselné výhlášky, ktoré nikde vo svete neplatili. Ani v Rakúsku, ani v Českej republike, ani v Poľsku, v Maďarsku, duplom vo Veľkej Británii. Hej? Lebo keď som ukázal lekárskú správu, že nemôže mať rúško, tak mi policajt povedal, ja tomu nerozumiem. Keď som mu to preložil, hovorí, to sú obyčajné PPP, hej? Takže ešte raz, spravím všetko preto, aby sa čo najviac ľudí dozvedelo o tom, ako sa lekári správali. Ako sa správal v tom čase predseda odborového zväzu lekárskej komory Vysolajský, ktorý tvrdil, že jediné riešenie je dať si včeličku. Pre všetkých tých, ktorí by sa chceli dozvedieť viacej príbehov, ktoré sa udiali počas tohto obdobia 2020 až 2023, by som vám doporučoval knižku, ktorá má názov Posledná vlna, ktorú napísala Danka Kryžanová a v tomto čase bude v predaji na jej internetovej stránke. Veľmi doporučujem, lebo je to kniha, ktorá vás ani jedného nenechá bez toho, aby vám netiekla slza buď z jedného, alebo z oboch očí. Pretože to sa bez slz nedá prečítať. Takže doporučujem knižku Posledná vlna. Vážení občania, chcem sa vám poďakovať za to, že ste dopozerali toto video až do konca. A prajem vám, aby ste boli zdraví, aby ste sa mohli stretávať s rodinnými príslušníkmi, s priateľmi, chodiť na podujatia, ktoré vás bavia, aby ste mohli bez problémov chodiť do práce a živiť svoje rodiny. Zdravie a zdravie a zdravie zdravíčko. Dovidenia. Praje Milan Horličan.